Ahoj, v tomto videu vám vysvetlíme rozdiely medzi typmi aukcií na našej platforme. Začnite prihlásením, aby ste získali čo najlepšie skúsenosti. Otvorte stránku aukcií prostredníctvom horného menu. Tu nájdete všetky aukcie, ktoré sú aktuálne online, zoradené podľa dátumu ukončenia. Pomocou filtrov na ľavej strane môžete zoznam spresniť na základe krajiny pôvodu, typu aukcie, názvu predajcu a X času. Pozrime sa na rôzne typy aukcií, ktoré sa zobrazujú vedľa vlajky krajiny pôvodu. Väčšina aukcií na našej webovej lokalite sú dynamické aukcie. Ich princípy sú veľmi jednoduché. Prihadzujete proti ostatným uchádzačom, kým sa aukcia neskončí. V každom okamihu môžete vidieť, aká je aktuálna najvyššia ponuka. Ponúkanie sa zastaví, keď sa aukcia skončí. Predávajúci rozhodne o prijatí alebo odmietnutí najvyššej ponuky. Aukcia s cieľovou cenou je podobná dynamickej aukcii s jedným dôležitým rozdielom. Ak ste na konci aukcie účastníkom s najvyššou ponukou a vaša ponuka dosiahla cieľovú cenu, vozidlo bude vždy pridelené vám. Cieľová cena je uvedená pod súčasnou cenou. V aukcii Kúpte teraz si môžete vozidlo okamžite rezervovať tak, že ponúknete cenu Kúpte teraz. Je tiež možné podať ponuku, ktorá je nižšia ako cena Kúpte teraz. V tomto prípade bude na predávajúcom, či vašu ponuku príjme alebo odmietne. V prípade aukcií typu Kúpiť teraz a vyzdvihnúť je princíp rovnaký, ale auto bude pripravené na vyzdvihnutie hneď po skončení aukcie. Príležitostne organizujeme aukcie naslepo, ktoré vám ponúkajú jednu konkrétnu výhodu. Nikto okrem vás nevidí ponuku, ktorú ste na vozidlo podali. Samozrejme, ani vy nevidíte ponuky ostatných zákazníkov. Zobrazíme vám len to, či ste ponúkli najvyššiu cenu alebo nie. Ak prebieha slepá aukcia, uvidíte ju zobrazenú tu v časti Typy aukcií. Napokon náš nepretržitý predaj skladových vozidiel je príležitosťou na nákup a predaj skladových vozidiel za pevné ceny. Objavte širokú ponuku automobilov, ktoré sú k dispozícii na okamžitý nákup za cenu Kúp teraz 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Hoci nejde o skutočný typ aukcie, za zmienku stojí aj služba X-Time. Je to špeciálna fáza, ktorá sa začína po skončení aukcie. Počas tejto fázy máte niekoľko sekúnd na aktualizáciu svojej ponuky. Keď počas týchto dodatočných sekúnd zadáte ponuku, hodiny sa vynulujú a začnú sa opäť odpočítavať. Takto to pokračuje, až kým nie je podaná žiadna ďalšia ponuka. Zaujali sme vás? Choďte si to vyskúšať na openlane.eu.